Jedna strana mince je, že banky zvyšujú poplatky, tá druhá, že stále viac úkonov vieme urobiť z pohodlia obývačky a zadarmo. O poplatkoch v bankách a o tom, ako na nich ušetriť, hovoríme s Marianom Bulíkom, analytikom spoločnosti OVB Alfinance Slovensko. Dobrý deň. Dobrý deň. Začnem trošku inak. Každým ďalším nákupným centrom si všímame, že v ňom pribúdajú pobočky kamenných bank. Napriek tomu, že banky sa snažia ľudí odpratať do online priestoru, ale tieto pobočky stále pribúdajú. Prečo? Banky sa dnes snažia každou možnou cestou znižovať svoje výdavky a zvyšovať svoje zdroje príjmu. Je to kvôli tomu, že im výrazne klesajú zisky z úrokových marží, predovšetkým pri hypotékach, kde klesli úrokové sazby na historické minimum. No a práve aj tie pobočky, ktoré niekde rušia, niekde vznikajú, má to svoj zmysel, pretože banky sa snažia redukovať počet pobočiek, do ktorých chodia klienti iba robiť nejaké základné operácie a snažia sa ich otvárať tam, kde pravdepodobno, že príde predsa len viac klientov, ako povedzme niekde v centre mesta a predovšetkým, že budú chcieť riešiť nejaký zložitejší produkt alebo poradenstvo, napríklad ohľadom hypotéky alebo investícií. Čiže preto v tých obchodných centrách, kde je vyššia takáto štatistická pravdepodobnosť, vznikajú nové pobočky. Aj my na Pravde sme mali niekoľko článkov o aktuálnom zvyšovaní poplatkov a čitatelia Pravdy v debate pod týmito článkami sa najviac pozastavovali nad tým, že banky zvyšujú poplatky, hoci im štát zrušil bankový odvod. A aj v relácii, ktorú sme tu mali začiatkom minulého roku, sme sa bavili práve napríklad o tom, že banky musia zvyšovať poplatky, lebo štát zaviedol bankový odvod. Ale ten už teraz nie je. Takže prečo banky zvyšujú poplatky? Musíme si povedať, že tá situácia je predsa len iná. Po minulé roky, vždy na jar, takmer všetky banky zvyšovali svoje poplatky a teda menili cenníky. Túto jar je však situácia iná. Evidujeme len zo pár bank, ktoré zvyšovali poplatky a ostatné ich nezvyšovali. A práve s odôvodnením, že im to zrušenie toho daňového odvodu výrazne pomohlo. Takže ak sa nám hoci aj zdá, že poplatky rastú, tak nie je to naozaj v každej banke. Vy sám ste už v úvode relácie povedali, že banky zvyšujú poplatky, lebo im klesajú zisky napríklad kvôli tomu, že na hypotékach sú nízke úroky. Samozrejme, tým, ktorí majú hypotéky, to vyhovuje. Ale nie všetci majú hypotéku. Je to voči ním férové a spravodlivé? Tak je to v podstate je to podnikanie. Aj banky sú iba podnikateľské subjekty, ktoré hľadajú klientov a hľadajú možnosť zisku. Takže ak im klesajú naozaj úrokové sadzby a teda marže z nich, oni musia hľadať nejaké iné zdroje príjmov a hľadajú ich napríklad zvyšovaním poplatkov alebo tým, že zvyšujú svoju aktivitu v oblasti investovania. Chápem aj to, že ľudia nečítajú ceníky, pretože príklad z 250 poplatkov, ktoré banka má, reálne využívajú 5-6 produktov, za ktoré musia zaplatiť. Dajme tomu, že nečítali teda tie ceníky, ktoré poplatky sa aktuálne zvyšujú. Sú to poplatky, s ktorými majú banky najväčšie výdavky alebo náklady, a to sú predovšetkým hotovostné a bezhotovostné operácie na pobočkách. Hotovosť sama o sebe je komplikovaná s tým, akú vyžaduje vlastne okolitú infraštruktúru, preto sa banky snažia tlačiť klientov do toho, aby robili bezhotovostné operácie a rozhodne, aby nechodili na pobočky, aby svoju základnú obsluhu účtu robili cez internet banking alebo online banking a preto im zvyšujú poplatky práve za operácie, ktoré by chceli urobiť na pobočke tí klienti. Či už je to vklad v hotovosti, výber hotovosti, zadanie nejakého prevodného príkazu, alebo sú to aj operácie, s ktorými banka má vyššie náklady, ako je zaslanie papierového výpisu z účtu, alebo zistenie stavu na mom účte v bankomate inej banky. Čiže všade tam, kde banke vznikajú náklady navyše, alebo ich chce redukovať, tak tam zvyšuje poplatky. Ešte vôbec niečo z tých základných vecí, samozrejme, čo sa nedá vybaviť z obývačky, ale musím ísť do banky? Banky rozširujú ten počet funkcií, ktoré si vieme urobiť naozaj alebo obslúžiť cez internet banking alebo cez mobil. Avšak napríklad podpísanie zmluv pri hypotéke sa ešte stále musí urobiť osobne na pobočke. Aj banky, ktoré sa píšia tým, že poskytujú digitálnu hypotéku online, tak upozorňujú na to, že podpísanie zmluv bude musieť byť osobne na pobočke. Takisto napríklad aj žiadosť o predčasné splatenie úveru je potrebné podať osobne na pobočke.
Sú aj poplatky, ktoré sa zrušili, alebo ich cena klesla? Znižujú sa niektoré poplatky, alebo rušia vtedy, ak banka vlastne chce získať klientov, nalákať ich na toto, alebo chce zase motivovať k tomu, aby v podstate robili bezhotovostné operácie, aby nechodili na pobočku. Čiže napríklad niektoré banky zrušili poplatok za využívanie internet bankingu mimo balíčka služieb, alebo za platbu kartou mimo balíčka služieb. Takisto zvýhodnili študentské účty, lebo majú veľmi dobrú štatistiku, že študenti často následne aj 10-15 rokov ostanú v tej istej banke, častokrát až dovtedy, dokia si neberú hypotéku napríklad často v inej banke. Takže naozaj banky sa nás snažia motivovať, aby sme využívali práve tieto kanály. Jeden z poplatkov, ktorý v debatách pod článkami vpravde iritujú našich čitateľov, je poplatok za hazard. To znamená, ak niekto stávkuje a prevedie si peniaze z účtu na konto stávkovej spoločnosti, zaplatí za to 2,5, 3, možno niekde v niektorej banke až 5 eur. Je vôbec takýto poplatok zákonný, morálny? Pýtam sa na to kvôli tomu, že však existujú aj iné služby. Čo keď sa náhodou stane, že mi banka za nákup v e-shope s alkoholom spoplatní tento nákup poplatkom len preto, že keď hazard, tak aj alkohol? To je dobrá otázka. Myslím si, že poplatky nemajú žiadne zákonné ohraničenie a banky si ich môžu nastavovať tak, ako im ich nejaká poplatková politika odporúča. Každopádne si však myslím, že drahšie poplatky pri platbách v e-shope za nákup alkoholu alebo tabakových výrobkov nám v podstate nehrozí, lebo tie ako keby vyššie poplatky za napríklad prevod peňazí na konto stávkovej spoločnosti sú kvôli tomu, že tí obchodníci, ktorí prevádzkujú hazard, majú častokrát veľmi slabo zabezpečenú tú platobnú infraštruktúru a dochádza tam k najvyššiemu počtu reklamácií takýchto platieb a tým pádom majú banky výrazne zvýšenú ako keby nákladovosť ohľadom takýchto platieb a ocenili to vyšším poplatkom. Je nejaká šanca, ako sa klient môže brániť proti zvýšeniu poplatku alebo proti niektorým poplatkom? Je jediná cesta naozaj zmena banky? Najčastejšie vidíme u klientov to, že platia poplatok za vedenie účtu. A to často dosť vysoké, niekedy 6-7 eur mesačne, čo je naozaj veľmi veľa. A teraz snažíme sa ich motivovať tomu, aby sa zaujímali o to, či môžu vo svojej banke dosiahnuť, aby mali účet bez poplatkov. A ak to nejde, alebo nevedia splniť takéto podmienky, ktoré si stanovila tá ich banka, tak je potom možnosť naozaj odchodu do inej banky. Častokrát napríklad internetové banky ponúkajú základné služby a účet bez poplatkov, ale už aj kamenné banky. No a treba naozaj sa často aj spýtať tej svojej banky, či je to naozaj nutné, aby som mal takýto vysoký poplatok, či s tým nevedel niečo spraviť. A niekedy tie banky trošku cúvnú a v snahe zachrániť si klienta napríklad mu dajú 1 alebo 2-3 roky bez poplatku ten jeho konkrétny účet. Spomínali ste priemernú cenu poplatku za vedenie účtu. Naozaj je to okolo 6-7 eur, ale môže to byť aj viac. Záleží od typu účtu. A môže to byť aj nula. Skúsme povedať ľuďom, ako dosiahnuť nulu za poplatok za vedenie účtu. Tak v niektorých bankách je ten účet za nula proste z princípu. A najčastejšie sú to tie spomínané internetové banky, ale aj kamenné banky majú často buď veľmi jednoduché alebo priateľné podmienky. Či už je to nejaký príjem na účet v danom mesiaci okolo 300-400 eur, či už sú to nejaký zopár inkáz alebo trvalých príkazov, zopár platieb kartou, nejaký vyšší zostatok na sporiacom účte v banke alebo možno nejaký iný produkt, najčastejšie úverový. Čiže máme skúsenosť, že keď sme pozornosť klienta na to upriamili, aby si to buď zistil alebo sa tomu nejak prispôsobil, tak to väčšinou vždy išlo. Čiže skôr je to otázka toho, že sa klienti o to nezaujímajú, ako to, že by sa nedokázali vyhnúť tým poplatkom. Keď naozaj dospejeme do bodu, že s vlastnou bankou nie sme spokojní a chceme ju zmeniť. Poprvé, ako sa to dá urobiť? Podľa čoho si vybrať novú banku? A čo je dôležité, má to vôbec zmysel? Sú rozdiely v bankách a v ich poplatkoch také, že sa to celá táto procedúra oplatí? Tak tie rozdiely v bankách, čo týka bežného účtu a samotných poplatkov, nie sú podľa mňa až také veľké, aby boli pre klientov motivujúce k tomu, aby zmenili banku. Najčastejšie ľudia menia banku predovšetkým kvôli hypotéke, pretože hypotéku ten klient dostane s najnižším možným úrokom, najčastejšie aj vtedy, keď si otvorí a bude používať bežný účet v tej banke.
Takže tie rozdiely sú skôr naozaj v tom, že aké iné produkty v tej banke dostanem, preto si ľudia často volia bežný účet aj tam, kde im vyhovujú napríklad technologické inovácie, napríklad tvárovú biometriu, niektoré banky už používajú, alebo vyšší počet bankomatov, alebo vyšší počet pobočiek, ktoré majú niektoré banky viac a niektoré menej. Takže tá zmena je potom relatívne jednoduchá. Keď sa rozhodneme zmeniť banku, napríklad kvôli hypotéke do inej, tak tá nová banka vie zariadiť tzv. Celý switch, presunutie všetkého z môjho starého účtu na nový. Či už trvalých príkazov, inkáz, samotného zostatku, aj zrušenie účtu za mňa vybaví, dokonca vyosloviť zamestnávateľa, aby presmeroval môj príjem na tento nový účet. Vieme o tom, že existujú tzv. Hypotekárni turisti, ktorí každé 3 roky podľa toho, ako majú viazanosť na hypotéke, menia hypotéku, menia banku. Čo so starými účtami? Je veľmi zaťažujúce mať účty v 5 bankách, alebo to treba rušiť rad radom? Toto sa nám stáva často v praxi, že naozaj stretneme človeka a má 2-3 účty a pritom povie, že tie ostatné, kamu nechodí výplata, má proste len tak, lebo mu zostali po minulých úveroch alebo proste pri prechode z banky do banky si ho nezrušili. Takže my naozaj odporúčame, aby si ľudia v tomto urobili poriadok. Je pravdou, že je dnes možné mať aj 5 účtov v 5 bankách a mať ich všetky bez poplatku, ale väčšina ľudí si to nevie takto zariadiť a nastaviť. Preto im odporúčame, aby naozaj používali jeden bežný účet, jeden sporiaci účet a všetky ostatné bez milosti zrušili. Keď si ich budú chcieť otvoriť znova, banky ich privítajú s otvorenou náručou, ešte im dajú nejaký benefit navyše.